Asi ne. To není to až tak strašne cukor. No toto už možno, že má nejaký cukor. Musíme sa skontrolovať, koľko to má cukor. Zlaťa to len čurky robí, že? Bude ešte najsilnejšie čurky. Teraz tam ako povie dužina tetánka. Nevadí. Alebo je veľa. Či to je kyslejšie. Môžem? Dobre, tlačí to tlakom 1,5. Zastal pomaličky dotlača. Teraz sa stále bude dotlačať na tlak 1,5. Keď to bude úplne natlačené, tak záleje príbu ľudí automaticky si sám. Keď zase klesne, tak zase dotlačí stále na 1,5. Teraz sa pozerám na zás. No, obyčajná fyzika. Ty už z bicykla